Tvoj prihorený guláš by sa mal učiť na učňovkách. Niekto mi vravel, že si vyšla z izby. Mal si pravdu. Nemocničný vzduch pomohol. Guláš nechutí ako treska. Tak vám dobrý deň. Chutí ti môj guláš a nezabudol som na žiadnu vec tvojho zoznamu. Až na podprsenky. Ale veď... Ty som prinesol. Ale úplne zlé. Čo je na nich zlé? Sú mamine. Nechala som si ich kvôli vôni, ale tá už dávno vyprchala. Nechcem ich vyhodiť. Poviem babka, aby ti priniesla tvoje. Dobrú noc. Dobrú noc. Myslela som, že na mňa všetci zabudli. Môj starý život skončil a už to bude len trápenie. Život ide ďalej. Trochu ako epileptický kolibrík, priznávam. Ale ide ďalej. Nie som sama a necítim sa porazená. To na teraz úplne stačí.